Čo vlastne dostanete, keď si zaobstaráte bezdrôtovú nabíjačku MH08 od Misura? Prémiovú bezdrôtovú nabíjačku 3 v 1 s rýchlym nabíjaním QI2 v cestovnom púzdre, ktorú si jednoducho vezmete so sebou na cesty alebo ju necháte na stole. A prečo je táto nabíjačka technologicky o krok vpred? Štandard QI2 znamená rýchlejšie, stabilnejšie a bezpečnejšie nabíjanie. Konkurencia vám za podobnú cenu ponúkne len QI1. My ponúkame štandard QI2 a ešte lacnejšie. Celá konštrukcia je vyrobená z ľahkého leteckého hliníka. Pôsobí prémiovo, elegantne a je to produkt, ktorý jednoducho chcete mať na stole. A vezmete si ju so sebou aj na cesty? Samozrejme. MH08 je skladná, ľahká a vďaka púzdru bezpečne prenosná. Máte jednu nabíjačku pre všetky zariadenia, nech ste kdekoľvek. Nemusíte myslieť ani na vhodný kábel či sieťový adaptér. O všetko totiž Misura myslela za vás. A ako to vyzerá v praxi? Položíte telefón, hodinky a slúchadlá a všetko sa nabíja. Nemusíte hľadať káble, nemusíte riešiť rôzne adaptéry. A nebude robiť hluk, keď ju budem mať na stole? Nie. MH08 od Misura pracuje úplne ticho. Váš pracovný priestor alebo miesto, kde ju budete mať, zostane pokojné a úplne čisté. A stojí MH08 od Misura za to? Ak chcete nekompromisné riešenie, rýchle nabíjanie QI2 a jednu nabíjačku namiesto troch, MH08 od Misura je jasná voľba.